V hre je momentálne, chlapi, len čo teraz máme v rukách papier 55 miliónov, ktoré predsedili na nezmyselné projekty, ktoré bude obrovský problém dokazovať. A všetko toto má pod palcom priateľ pani prezidentky, pán Rizman, ktorý jednoducho momentálne riadi rozhodnutia pani prezidentky, pretože neviem si predstaviť, aký je momentálne na ňu doslovne a do písmena vyvíjaný neskutočný tlak. Ja sa nečudujem, že ochorela v piatok, pretože to, čo ona musí teraz kvôli Huliakovi prežívať, tak toto si zapamätá môj názor do konca života, pretože rodinný pokoj nadovšetko, ako sa vraví. A keď vám píli uši najbližšia osoba, ktorú máte po svojom boku a nejde sa s tým zmieriť, že nakoniec možno skončí aj s jeho kumpánmi v base, tak toto je problém Huliak na Slovensku. Nepreukázateľné čerpania v Enviro rezortu. A tohto sa boja. Presne to, čo ste vypovedali, keby mali čisté svedomie, aký môže byť Huliak problémy, povedzme. Oni jednoducho skrátka vedia, že ja necúvnem, že ja jednoducho nie som typ človeka, ktorý sa dá uplatiť, nie som akýmkoľvek iným spôsobom ovládateľný, nikto ma nemá na motúziku, na šnúročke a jednoducho ja som ten, ktorý im dokáže jediný na Slovensku zakrútiť krkom, pretože 4 roky im rozbíjam tú koncepciu, 4 roky poukazujem na tie falošné, netransparentné čerpania, ktoré jednoducho ukazujú doslovne a do písmena na to, že je tu totálne rozkrádané verejné zdroje, eurofondy a všetky tieto záležitosti sú preukázateľné hlavne. Pretože my, keď tam prídeme a urobíme vonkajší audit z toho ministerstva a budeme chcieť preukázať tie peniaze, kde boli minuté, z titulu toho, že občianske združenia nemusia dané výkazy robiť podrobné, že stačí nejaká smiešná správa výročná, kde oni deklarujú nejakú činnosť a všetci vidíme, my na vidieku, všetci vidíme, my, čo do styku s prírodou prichádzame, to, že jednoducho tie peniaze do ochrany prírody nikde nejdú. A tu je problém Huliak na celom Slovensku momentálne. A keď si vezmete, sú tu spoločnosti ako Pontis, Via Juris, to sú všetko zahraničím dotované spoločnosti. Napríklad tá Pontis 10 rokov zbiera absolútne evidenciu o všetkých vodných zdrojoch na Slovensku. Majú zamestnané stovky dohodárov, ktoré nič iné od rána do večera nerobia, len mapujú všetky vodné zdroje, lesné studničky a zakresľujú do map. Majú spoza mora o nás totálny prehľad o tom, že aké sú naše možnosti, čo sa týka pitnej vody. Tento zdroj, ktorý bude v budúcich tisícročia strategickou surovinou, ktorý vie Slovákov už dnes urobiť miliardárov, tak tento zdroj vody je centrom záujmu toho všetkého. A jednoducho oni vedia veľmi dobre, že ja idem s touto agendou, idem s agendou vody, pôdy, lesa. Lesy sú vodozádržným opatrením, zdrojom tejto vody. Čiže postupnou salámovou metódou pripravovali nás o lesy, o naše vlastníctvo na dedinách, vysťahovať ľudí z vidieka, skončiť s poľnohospodárstvom, predať za lacný peniaz svoje pozemky. Toto všetko je ruka v ruke salámovou metódou vedúce k tomu, aby sa Slovák pripravil o vlastné územie práve z titulu ovládnutia našich vodných zdrojov. Toto za tým vidno. A toto je pán Rizman, tlačí do hlavy pani prezidentke a Huliak je preto toto nepriateľný. Veď každému na Slovensku musí blikať kontrolka, prečo nie Huliak. V každej domácnosti na Slovensku teraz musia vidieť, kto Huliak je, pretože som v každých médiách. Ja som sa nestretol momentálne, či už v printovej podobe, alebo v televíznej podobe, alebo internetovej podobe v médium, ktoré by ma nemalo v hube práve za to. No a tu sme práve pri merite veci. Osobne som sa tam bol pozrieť. Broska sídli v jednom domčeku, má pár zamestnancov, pár počítačov. Pán Kiča, bývalý štátny tajomník, robí pre Brosku právne služby, aby ste boli v obraze. Ten, čo sa do mňa naváža teraz, kde sa len dá, so Smatanom to isto, všetko je to absolútne prepletené na pani prezidentku, na jej pána Rizmana, na WWF-ku. Proste je tu totálny komplot mimovládnych organizácií. Organizovaná skupina, organizovaný zločin, doslovne a do písmena. Ešte v pozadí je istá, vysoko, by som povedal, postavená politická strana,
ktorej kampaň bola pofiderným spôsobom financovaná práve z týchto projektov, netreba vám vraveť asi ktorá, a jednoducho toto všetko má spoločného menovateľa rozkrádanie. Keby ste išli pozrieť, tá moja stará mať mi hovorila, že dakedy chodila s motikou pás kravy a sisle zabíjali. Boli to škodcovia národného hospodárstva. To sú proste zvieratka, ktoré nemajú dna. Budú voziť dovtedy do tých dier svojich, kým ich neprepkajú úplne to obilie z polí. Jednoducho, ja som sa tam bol pozrieť, tam Bratislavčania chodia na lúku, chovajú ich keksami, dokonca sa tam dá kúpiť krmivo, čiže tí ľudia doslovne do písmena tie sisle chovajú zadarmo. Nikde som nenašiel chromové zábradlia do tých dier, nikde som nenašiel, že by sisle pozerali na plazmy a hrali gulečník v tých dierach. Čiže to je doslovne a do písmena predsedených 5,6 milióna. Všimnite si tie ostatné názvy. Za tie kvetnaté názvy ochrany všetkých tých biotopov schováte miliardu vecí. Ja som sa pozrel napríklad na jednu vec. Štátna ochrana prírody deklarovala, že tam kúpila niekoľko stovák fotopascí. A našli sme tam jednu položku napríklad, že 280 000 na licenciu fotopás. Čo? Ľudia, keď som sa dotazoval akýmkoľvek spôsobom, ja som neprišiel na to, čo je položka 280 000 na licenciu fotopás. To všetky sú veci dohľadateľné v centrálnom registri zmluv. Momentálne prebieha obrovská skartovacia kampaň na ministerstve životného prostredia. Mám informácie priamo stade, že bola uzamknutá kancelária ministra, kancelária štátnych úradníkov a mimovládkári, dohodári jednoducho momentálne inšie nič nerobia, len skartujú vo veľkom materiáli na ministerstve životného prostredia a pani prezidentka svojím vajatavým prístupom im vytvára priestor, aby stihli pozametať stopy. Celé Slovensko musí vedieť, kde sa podeli verejné zdroje z ministerstva životného prostredia. Už mám dokonca informácie, že peniaze tam chýbajú v rezorte, ktorý mal najväčší podiel na fonde obnovy 1,3 miliardy zo 6,6 miliard. Podotýkam, na tieto peniaze sa bude skladať celé Slovensko. Budú chýbať niekde, chýbať v zdravotníctve, školstve. A my si tu dovolíme krmiť pomaly 37 mimovládok, ktorí majú za úlohu ničiť národné hospodárstvo Slovenska, zlikvidovať posledné zbytky slovenského poľnohospodárstva, ale zdevastovať hlavne prírodu, pretože ich prístup k nerovnováhe prírode prispieva len tým, že jednoducho oni narúšajú prírodzené biotopy. Chránime hlucháňa, chránime medveďa. Medzi sebou sa to pije takým spôsobom, že hluchá nám kape na úkor medveďa. Tu je toľko vecí a zla narobených v štátnej ochrane prírody, ministerstve životnom prostredí, ale hlavne presiaknutých mimovládok do celého štátneho sektoru prostredníctvom jednotlivých zamestnancov, už aj okresných úradov, odborov životného prostredia. Všade sedia pomaly dredaví panáčikovia osadení len za jedným účelom plniť agendu Green Dealu a všetkého, čo to prináša. Zneužili dokonca aj agendu Európskej únie, pretože Európska únia nám striktne nediktuje počet národných parkov, počet hektárov chránených území, jednotlivé predmety ochrany. Proste ľudia ako Viezik, Hojsík, Baláš a spol Kiča Smatana Budaj z toho urobili obrovský mega podvod a zosnovanie zločineckej skupiny. Na tom trvám. Pretože keď sa začnú tieto veci vyšetrovať, bude chceť od nich, aby sme to vydokladovali, tak nakoniec to skončí naozaj možno na stole pani prezidentky, že jej Rizmana odvedú v putách z prezidentského paláca. A túto hanbu sa boja zažiť. Preto nie je Huliak na Slovensku. A vezmite si teraz, ja mám zradiť 60 000 ľudí, tých 130 dedín a miest, ktoré sme absolvovali v rámci kampane, kde mi ľudia hľadeli do tváre, plakali, že je obmedzené ich súkromné vlastníctvo, že nemôžu výjsť na vlastnú záhradu, že veľké šelmy im robia natoľko zle, že nedokážu žiť na vidieku, že nedokážu ísť na hríby. Sú to ľudia napríklad, ktorí sú odkázaní na zbieranie lesných plodov, pretože jednoducho nedokážu vyžiť z tých príjmov, ktoré na východe Slovenska majú. Takisto sú odkázaní na plody svojej práce zo svojich záhradok, ktoré im likviduje medveď, ktoré im likvidujú vlky. Pastevstvo sa nám vytráca z našich lúk, ktoré dokáže zachrániť národné hospodárstvo Slovenska a nachovať náš národ kvalitnými potravinami. Toto všetko ruka ruke prispieva k tomu, že Slovensko je na pomedzi krachu hospodárskeho, sociálneho, energetického a všetci to vidíme. Akurát mimovládky ovládli Slovensko a niekomu zaručili, že ho zlikvidujú a položia úplne na kolená, aby sa dostal k našim pozemkom, lúkam, pasienkam, lesom
aby sa zmocnili našej vody. Alfa, omega, dostať Slovensko pod nadvládu a skúpenie doslovne a do písmena posledného metra štvorcového pod slovenskými nohami. A keď skapem, budem za toto bojovať, pani prezidentka. Je mi jedno, čo si o tom myslí a aké vyhlásenia proti mne použijú. Mňa nezastrašia. A či budem menovaný za ministra životného prostredia, alebo nebudem, som poslancom Národnej rady a neprestanem do nich byť. Akokoľvek mňa nezastavia. Ani ľudí okolo mňa, ktorí kvôli tomuto vošli do politiky. Kvôli ničomu inému. Veď si vezmite, že v národných parkoch nemáme odkanalizované obce. Máme nevyriešenú otázku marginálnych skupín priamo v národných parkoch, kde sypú všetky smeti do vodných tokov. Máme environmentálne záťaže, ktoré priamo toxikujú naše vodné toky a našu vodu, ktorá je v podzemí, ktorá je našim pokladom. Žitný ostrov máme toxikovaný. Všetko toto treba sanovať z peňazí Ministerstva životného prostredia. Prečo 5,6 milióna nebolo použité na Budronové jamy, Strážsko, Chemko, Dubové a iné, rieku Slaná, dajme tomu, rozumiete ma? Všetky tieto environmentálne záťaže, do ktorých treba fyzicky skutočne tie eurá naliať, kde by boli použité správne a skutočne na ochranu slovenskej prírody, tam sa jednoducho nedajú, pretože tam stade sa ukradnúť nedajú. A tam by to nedokázali zvládnuť mimovládky, ktoré sú len nejakým spôsobom platení aktivisti na počítačoch, papučkách doma, ráno po ranom sexe si dajú notebooky na nožičky a hejtujú takých ľudí, ako je Huliak, po celom Slovensku, vytvárajú imaginárne petície, ktoré sú založené len a len na mailových stránkach. Veď je to na to program, ľudia. Už majú zozbieraných 40 000 podpisov proti mne. Bol ten program umele vytvorený a generuje falošné mailové adresy. Prečo to nepodložili v riadnej petícii, kde dávate svoj občiansky preukaz a všetko do stávky? Jednoducho to je taký komplot, využívajú na to novodobú techniku, umelú inteligenciu a všetko majú k dispozícii. My stojíme proti obrovským peniazom, ktoré si nevedia. Pozrite sa, ja svoju nomináciu nestiahnem, takisto ju nestiahne Andrej Danko. Tým pádom som bol teraz na návšteve u pána Fica. On povedal, že bude akceptovať svojho koaličného partnera. Bude to na pani prezidentke vysvetliť dôvod. Ak je to dôvod, moja odbornosť, pôsobím v dvoch skupinách. V Banskobystrickom samosprávnom kraji pôsobím v Komisii pre územné plánovanie životného prostredia. Takisto pri ZMOSe pôsobím vo všetkých odborných skupinách, čo sa týkajú ochrany prírody, poľnohospodárstva a lesníctva. Od 96. roku poľujem, 11 rokov som predseda Urbáru, mám za sebou konkrétne výsledky v pestovaní lesa, v prírode blízkym spôsobom, na čo sme dostali aj dotáciu. Po niekoľkých kontrolách, podotýkam, ktoré u nás prebehli, aby skontrolovali v prírode blízke obhospodarovanie nášho lesa. Čiže ja mám za sebou konkrétne výsledky, ale to, že som napadol celú tú koncepciu hanebného rozkrádania mimovládkami a jednotlivými osobami aj z akademickej obce, pretože všetky tieto projekty väčšinou zastrešujú páni akademici, ktorí zistili, akým spôsobom si uliať z týchto projektov peniažky a žijú si nadštandardne. Pozdravujem aj pána Apfela z Národného parku Veľkej Fatry, kde si s pani manželkou žijú nadštandardnou v Zdrube a doslovne a do písmena terorizujú miestne obyvateľstvo. Teraz mi poslali akurát, že nevykonávajú len náhodnú ťažbu z kalamít, ale spracovávajú aj normálnu ťažbu v národných parkoch. Ešte viacej ťažia, ako by tam ťažili doslovne a do písmena lesníci, ktorým pôvodne tie porasty patrili. Čiže tu sú také škody v národnom hospodárstve, na čiernom balóku, na váhu. Máme momentálne kalamity, uschnuté stromy, ktoré nedovolili ochranári vyťažiť, a hrozí nám 8 miliónov kubíkov kalamity. Hrozí nám, že nám napadne od čierneho balóku až po poľanu všetky smrekovcové porasty hospodárskych lesov. Obrovská ekologická, ekonomická katastrofa Slovenska. Niekto tento proces riadi a niekto ako Huliak im šlapol na otlak. Viete si predstaviť, proti koľkým miliónom stojí moje meno? Viete si predstaviť, čo je momentálne v Sáske? Koľko nenažratých krkov, ako chobotnica doslovne do písmena, celá zločinecká skupina nasatá na tento enviropriestor v rámci Slovenska.
Tie peniaze sú peniaze občanov Slovenskej republiky a musia ísť do slovenskej prírody, slovenského vidieka, slovenských obcí a dedín, ktoré sa nachádzajú v tých národných parkoch. Treba ich preklasifikovať na prírodné parky, aby ochrana prírody bola trvale udržateľným spôsobom zlúčiteľná so životom na vidieku. Pretože tú krajinotvorbu vytvorili tí ľudia, ktorí tam žijú. Pestujú, chovajú, starajú sa o dobytok, kosia tie lúky, rozumiete ma, vytvárajú hospodársky les, veď všade, kde prešla ruka ochranára, vidíte len hlušinu, nehomogénne narušenej, celý biotop, rovnováhu prírodzeného prostredia prírody. Toto všetko je dokladateľné a toho sa boja, že tam príde huliak a bude chcieť vidieť, kde sú peniaze. Tak ako prvé bude určite interný audit. Musíte prísť, musíte sa zorientovať a zaručujem, že každý deň budem piť kávu v inej kancelárii a počúvať. Lebo medzi ľuďmi sa najviac dozviete. Spravíme si kompletný prehľad o aktivitách ministerstva, spravíme si kompletný prehľad o dohodároch, vraj je tam 700. To je zaujímavé, čo? 500 kmeňových zamestnancov plus 700 dohodárov. A jednoducho pôjdeme krok po kroku a budeme sa snažiť všetky finančné prostriedky, ktoré sú určené skutočne na ochranu prírody, pre tú ochranu prírody aj využiť. Budeme sa snažiť, aby dediny a mestá, ktoré sú v národných parkoch, boli odkanalizované, mali urobené vodovody. Neviem, či viete, 800 obcí na Slovensku nemá buď kanalizáciu alebo vodovod a má problémy s pitnou vodou. Ale všimnite si tú rovnicu. Spraviť na čo najväčšom území Slovenska bez zásah. Bez zásah znamená, že tam nevojde ľudská ruka, ľudská noha, žiadna činnosť. Potom, kde sú tie milióny, sa pýtam. Čiže bez zásah rovná sa milióny. A vezmite si, že z celého vodohospodárskeho podniku a z celých tržieb z 36 vodných elektrární Budaj presunú komplet celý kapitál na sanáciu nákladov v národných parkoch. Chápete tú rovnicu? Máme zanedbané za 3,5 roka akékoľvek práce na rekonštrukciách vodných elektrární, na Gabčíkove, kde išli milióny na udržiavanie stavu techniky a na všetko. Všetky tieto investície boli použité na sanáciu nákladov v národných parkoch, pretože národné parky sa stali nevýrobnými z titulu prevádzky v rámci lesov. Takisto máme problémy v jednotlivých prevádzkach, ktoré boli ako napríklad, ako sa volá to družstvo, neviem si teraz nespomenúť, celý štátny podnik, ktorý sa zaoberal chovaním hovädzieho dobytka. Toto všetko sú také veci, že to sa nesníva občanovi Slovenskej republiky. Ako dokázali zničiť tú ochranu prírody. Po kroku znova budovať ochranu slovenskej prírody, stavať rovnováhu jednotlivých živočíchov a biotopov, prehodnocovať národné parky, premenovať ich na prírodné parky, ochranu spraviť ako súčasť života na vidieku, súčasť poľnohospodárskej činnosti, lesníckej činnosti a všetko to urobiť a nastaviť tak, aby ľudia na vidieku tam boli šťastní, vracali sa nám na slovenský vidiek a nie predávali svoje majetky, sťahovali sa odtiaľ preč, pretože nemôžete výjsť ani len na vlastnú záhradu z titulu prehnanej ochrany prírody. Len a len kvôli lobingu a rozkrádaniu verejných zdrojov. Toto je alfa omega môjho úsilia. Vrátiť ľuďom slobodné žitie na slovenskom vidieku. Samozrejme ruka v ruke s ochranou prírody. Že tí ľudia si tú krajinu tvorbu robili v rámci svojho životného priestoru. Nikto si nepôjde odpadky hádzať za vlastnú záhradu.